musíme poukázať, že v tomto videu nenabádame ľudí na užívanie, nehovoríme tu dávkovanie, ani ako to užívať, všetko to je proste v rámci harm reduction, aby sme ľudí edukovali. Yes. Hej, takže tak. Dobre, takže ideme na otázočky krásne. Začneš ty? Začnem Či ja. ja? No, Dobre, takže moja prvá otázka na Sofku, hej? Takže ku psychedelikám ľudia. Veľa ľudí sa berie za spirituálnych len vďaka tomu, že užívajú psychedeliká, ale za triezveho stavu nevykonávajú žiadnu duchovnú činnosť. Stačia podľa teba na to byť duchovný alebo spirituálne založený len psychedelika, alebo musíš aj robiť inú činnosť, ako je meditácia, yoga alebo iné formy duchovnej praxe? No, ja si myslím, že určite musíš robiť. Že dokážeš mať duchovný zážitok cez tie psychedelika, ale není to niečo, čo by ťa robilo akože duchovne založeným človekom. Že koľko ľudí si tie psychedelické látky dáva len pre zábavu, vieš, a ani nedosiahnu tamto nejaké vyššie uvedomenie. Podľa mňa veľa ľudí hlavne ani nerieši nejakú spiritualitu, že veľa ľudí tripuje a nerieši, že to je niečo duchovné, alebo že vidia svet. No, ideš sa proste iba nafetovať v podstate. Že sa ideš iba proste nafetovať, že možno veľa ľudí aj nerieši tú spiritualitu a bere to jak, že bude mať 12 hodín halucinácie. No, ale tiež je to iba nástroj, tie látky, na prehlbenie, hlavne keď to používaš s tým správnym zámerom. Vtedy ti to dokáže veľmi veľa dať. A dá ti to vlastne to správne, čo ti to má dať a na čo to je určené. Hej, jasné. Takže je to také nazretie za oponu, ale nemalo by to byť zneužívané akože. Alebo nemalo by to byť podľa mňa, že taký ten najviac, keď napríklad niekto najviac medituje, tak nemalo by toto byť to najviac, čo robí z toho duchovného, najviac tripovať. A to má byť k ďalšej otázke hneď. Je podľa teba dôležitý pri užívaní tých látok set a setting? Samozrejme. Sama viem zo svojich zážitkov povedať, že to robí veľký rozdiel a hlavne aj to, s kým si. Ale aj keď si sám, tak to je fajn. Ale zase nemôže byť hocikto sám. Vieš, že musíš v sebe cítiť, že si dostatočne silný na to, že zvládneš to, čo ti to vlastne ukáže. Ale ono, aj ten zámer za tým, že vlastne keď už si to ideš dávať sám, tak aký je vlastne ten dôvod, že si to ideš dávať? Že chceš sa iba vyhaloziť, lebo sa nudíš, nemáš čo robiť, alebo že nejaká introspekcia, alebo odpovede na nejaké otázky, čo máš v sebe. A veľa ľudí, čo stretávam inak v poslednej dobe, to robí za účelom tej introspekcie. Bol som aj na byte, kde bolo viac ľudí takto, že malo v sebe trip a síce sa tam očúvalo hard techno, ale proste všetci ležali a povedali si, že dobre, dneska budeme na niečom pracovať a nie, že len si dáme ten trip. Takže bude hrať hard techno, ale buďte všetci ticho a zamerajte sa na tie svoje mentálne pochody. A asi by som ťa doplnil, že set a setting je veľmi dôležitý, ale hlavne ja rozlišujem dve osobnosti ľudí pri tripe. Sú neurotici a sú flegmatici. Neurotici by to podľa mňa užívať nemali, hlavne keď sú skôr takí výbušnejší, viacej panikária, viacej sú vystresovaní, viacej premýšľajú, overthinkujú, telesne sa sledujú a potom sú flegmatici, ktorí môžete dať trip a proste buď to s nimi nič nespraví, alebo proste sa toho neboja, že im to niečo ukáže a nepanikária. Tak ak ste neurotik, tak by som to moc neodporúčal, alebo by som to odporúčal fakt, že v nejakom prostredí s dobrými ľuďmi, ktorí by vás vedeli previesť aj cez tú paniku. Ja som napríklad neurotik a mňa to dostalo napríklad do všelijakých sfér až do nemocnice, takže by som vedel asi tak k tomu povedať. Mne hovorí doktor, čo má 82 rokov, že keď k nemu chodím s úzkosťami, on povedal, to si pamätám tú vetu, čo mi furt opakuje, telo musíš ovládať hlavou proste. A čiže nakoniec ste to vy, ktorí ukludňujú tú paniku, tí ľudia sú tam len, aby vám podali tú podporu, že sú tam s vami, že si nezomrete, nič sa nedieje a v pohode.
A preto ma napadá ďalšia otázka, že ak už je človek rozhodnutý teda psychedelikum užiť po prvýkrát, čo by si mu odkázala alebo poradila? Vybrať si príjemné miesto, kde si to bude dávať. Dať si zámer, prečo vlastne si to chce dať. A ja vždycky, aj keď si idem niečo takéto dať, tak poďakujem. Jako tej bytosti, čo je V tej látke alebo v tej rastline. No jasné. Takže ju rešpektuješ. No rešpektujem samozrejme. Mám k tomu veľký rešpekt. Ako. To treba. A hlavne huby treba rešpektovať. Lebo aj Terence McKenna hovoril, že huby majú svoju určitú dušu. Čiže ako hovorí Sofka, hlavne tie rastlinné, tie chemické ani tak nie. Tam skôr rešpektovať tú dávku. Ale tie, čo sa týkajú rastlín, treba ich naozaj rešpektovať, lebo vám môžu nakopať riť, ak ich budete proste... Tak sú živé. Hej, sú živé. A ak niekto povie, že napríklad v buddhizme nikde není miesto pre rastliny a berú sa ako neživé, a ja som buddhista, ale s týmto napríklad nesúhlasím. Rastliny sú živé. Komunikujú medzi sebou, komunikujú s nami, reagujú na stres, reagujú na podnety, rastú, všetko čo rastie proste musí byť živé, hej. Takže nejakým spôsobom rezonujú a každá rastlina má v sebe dušu. Takže treba to rešpektovať, pretože vy tú rastlinu zožerete, zjete aj s tou dušou, když vám má niečo ukázať, tak sa ju nesnažte nasrať. Hej. Asi tak by som to povedal. Tak ona ti ukáže aj tak svoje vlastné nutro iba. Tvoje akože. Že čo máš ty v sebe. Podľa mňa hríbiky sú také, že na začiatku sú také, že ťuťu. Veľa ľudí to zažilo, že sú také, že proste, že super, ukážeme ti krásne veci a po pár tripoch bang! Máš taký trip, že proste, že síce teda niečo naučí ten trip, ale mám pocit, že tie začiatky sú príjemné, ale čím viac sa do toho pohybuješ, tak ideš vlastne cez tie svoje vrstvy, môžeme to asi volať astrálne telo, ideš hlbšie a hlbšie, až narazíš na bod, kedy ti ukážu fakt, že to práve ty a môže to byť dosť strašidelné. Aspoň ja myslím, že to je tak s hríbikmi. Je to tak s hríbikmi. Oni sú veľmi introspektívne. Dosť na emočnú stránku a mentálnu stránku človeka to ide. A na tie emócie hlavne. Že ja vždycky tá stena medzi tým, že sa smejem a že plačem, je veľmi tenká. Že sa to úplne, že... To je veľmi veľká pravda. Takto, ktoré psychedelikum je podľa teba najlepšie si dať prvýkrát? Pretože veľa ľudí hovorí hubičky, ale hubičky sú podľa mňa dosť silné na to. Podľa mňa, z mojej vlastnej perspektívy by to malo byť LSD, pretože je jemnejšie ako hubičky. No, oni sú odlišné. Akože hubičky a LSD. Ale LSD vie byť tiež veľmi intenzívne, ale inak na teba vplýva, mám pocit. Že tie hubičky sú také viac do prehlbenia samého seba, ale to LSD mi príde ako, tam vonku, že proste všetko mi príde ako hra. Tak by som to asi opísala. Podľa mňa je LSD viac vizuálne a tie hubičky sú viac také emočné. Tak záleží, koľko si dáš hubičiek. Záleží, koľko si dáš hubičiek. OK. To bolo znamenie nejaké. To bolo znamenie. Každé má niečo do seba, ale... Tak čo by si teda odporúčila? V konečnom dôsledku. No, asi tiež trip. Ale záleží koľko. Tých 25 niekto dokáže mať intenzívny stav z štvrtiny a niekto dokáže mať stav z polovice. No, to vlastne píše každému inak. No. A či sa aj naješ predtým, alebo nie. A samozrejme nebrať to s antidepresívami. A hlavne, keď berete antidepresíva, tak žiadne serotoninové, čo sa vám viažú na 5-HT2 receptor, či je to trip, či sú to hryby, mesklin a podobne, tak vám nič nespravia pravdepodobne, pretože už je na tie receptory naviazané to antidepresívum. Čiže v prvom rade je to nebezpečné a v druhom rade nemusíte absolútne nič cítiť. To je len taká dodávka k tomu, že ak berete antidepresíva, treba si o tom, a už ste rozhodnutí, že užiť ich, tak treba si o tom spraviť nejaký research. To je nová informácia pre mňa, to je zaujímavé. No,
Ja som napríklad absolútne nič vizuálne na LSD nemal, dokým som si nezatlačil na oči. Fakt. No a z hrybíkov som mal vždycky len pocitové vnemy a hlboké uvoľnenie som cítil, alebo paniku, ale nikdy som nemal nič vizuálne, pretože 5-HT2 a C receptor je zodpovedný za halucinácie a práve ten je blokovaný tými antidepresívami. Čiže už je tam, to je ako keby ste chceli naliať vodu už do plného pohára. Hej. Sú podľa teba psychedelika naozaj tak nebezpečné, ako ich demonizuje spoločnosť? Môžu byť. Môžu byť? Môžu byť. OK. Ale pre mňa nie sú. Môžu byť, ale pre mňa nie. Tak záleží, ako dokáže ti z toho úplne, že hrabnúť, keď to nedokážeš mať pod kontrolou. Samého seba, keď nemáš pod kontrolou. Boli prípady podľa mňa, že ako ľudia sú zbláznení na tom, že to bolo moc intenzívne. Rôzne Že si to už nezvládol, ako. Hej. Tak tomu uveríš podľa mňa, že tomu, čo vidíš, že ti prepne. Tak každého, keď máte predispozíciu na psychózu, tak tá psychóza tam môže proste vzniknúť. A ak viete, alebo máte niekoho v rodine s psychotickým ochorením alebo s schizofreniou, tak vtedy si dávať extra bacha, lebo sa u vás tá psychóza môže rozvinúť. Máte tam predispozíciu. A je to tak aj s marihuanou? Áno, určite. Marihuana spôsobuje veľké psychózy. Najviac panických porúch a úzkostných porúch a psychóz spôsobuje marihuana a potom metamfetamín. A alkohol? Alkohol nie. Čo sa týka úzkostnej veci pri vysádzaní, alkohol je práve že veľké sedatívum a čo sa týka sociálnych vecí, veľmi to ľuďom pomáha sa socializovať, ale deň na to môže spôsobovať úzkosti a podobne, že tá opona opadne a tie GABA receptory sú tak roztrieštené, že rozhádzané, že tá úzkosť môže prísť, samozrejme. A je možnosť, že keď máš nábeh, alebo tú predispozíciu na schizofréniu alebo tú psychózu. Môže vzniknúť aj z alkoholu. Hej, ale že či keď si dáš napríklad s nejakým zámerom hubičky, tak môžeš nejak tomu proste práve že predísť, alebo akože vieš, čo myslím? Takto. Aj keď máš predispozíciu, ide o to, koľko si užila. A nevždy to môže prepuknúť. Niekomu tá schizofrénia prepukne, niekomu, aj keď niekto má v rodine psychotické ochorenie, tá schizofrénia neprepukne za celý život. Toto je len taký zrýchlosť alebo spúšťač. Samozrejme, keď človek to užije v dávke, schopnej na to, aby ju zvládol bez akejkoľvek paniky a takto, tak nemusí mu to spustiť, ale treba byť aj tak opatrný. A ak myslíš ten zámer, dokonca si myslím, že by to mohlo určité psychotické stavy aj zjemňovať a zmenšovať tie príznaky. Napríklad teraz je nové CRLSD alebo CPRLSD, nejsom si vedomý, ktoré vlastne dráždi ten 5-HT2 AC receptor, ale nedráždi ho tak, aby vyvolal halucinácie a používa sa novo na liečenie schizofrénie. Zistili liek. Je to vlastne varianta LSD, že dráždi ten receptor, ale nie až tak, aby vyvolala halucinácie, ale tým pádom lieči. Čiže vyťahli z toho LSD len to dobré. Takže len to dobre vyťahli a liečí sa s tým úzkostná porucha. S esketamínom sa liečia úzkostné poruchy a podobne. Tak ono všetko ti vie pomôcť alebo ubližiť, záleží na tej miere toho iba. To je pravda. Záleží na tej miere a na tom settingu, ako sme si hovorili. Veríš v teóriu, že na psychedelikách človek vidí svet taký, aký je a že za triezveho stavu žijeme v ilúzii? Asi na tom bude niečo pravdy, si myslím. Ale to, čo vidíš na tých psychedelických látkach, je asi iba nejaká úroveň toho
toho vedomia, vnímania, tá dimenzia proste tých tvarov a tej matematiky, tak si myslím, že to je. A možno ale ani to není, že presne tak to, jak to ako naozaj je, že môžeš stále akýby ísť vyššie. Ale hovorí sa, že veci majú napríklad vibrácie a ty na tom LSD alebo psychedelikách celkovo môžeš vidieť, ak tie veci naozaj vibrujú, alebo dokážeš vidieť veci do atómov. A môj učiteľ Theravady, buddhistický, povedal, že budhisti po extrémne dlhých rokoch už meditovania vidia veci reálne a podobne ako na LSD. Povedal, on už medituje 20 rokov a povedal, že LSD mal a že je to naozaj pravda, že napríklad vidí niekedy, ako sa strom vlní, takisto ako to popisujú ľudia na LSD, alebo že niečo vibruje a podobne, ale hlavne musíme to brať aj to, že sme obmedzení našim mozgom a stále je to len vlastne zosilená určitá časť mozgu nejakou chemikáliou. Takže nám zosiluje časť, ktorou vnímame zrakovo a pocitovo proste svet. Hej. Môže byť aj utlmená napríklad benzodiazepínmi, tedy tiež vlastne vidíme svet inak, lebo sme stlmení. Tedy tiež sme triezvi. Čiže dá sa ešte nedá sa len viac vidieť svet, alebo reálnejšie ako na psychedelikách, ale dá sa ešte utlmenejšie vidieť ten svet, ako napríklad na benzodiazepínoch alebo na takýchto drogách. Podľa mňa. Wow. My v mozgu máme ako prístup k tomu vidieť ten svet hlbšie. Volá sa to šišinka po česky. Neviem, či to je amygdala, nejsem si istý. Epifýza. A epifýzu hlavne obaluje, boli normálne fotky, ktoré som videl, že sú obalené s fluorom, ktorý je napríklad z zubnej pasty a podobne a celá tá epifýza bola obalená takou bielou látkou. Ten fluor je v zubnej paste, v pitnej vode a podobne. No, taký zbytkový produkt. No, a ten fluor nám obaluje tú epifýzu práve. Čiže niečo na tom môže byť. Pamätuješ si teraz teórie, že sa nás snažia... konšpirovať? Ideme konšpirovať, že sa nás snažia ojebať proste. No, však ale hej. Je to pravda. Dobre, poďme konšpirovať, je to pravda aj kokot. Podľa mňa to je samozrejme, lebo vieš, zober si, že keby si každá ľudská bytosť na Zemi uvedomí svoju skutočnú silu a čo vlastne je a čo všetko dokážeme s tou myslou, tak jak by to vyzeralo. Veď už by neboli pod kontrolou nejakým, kto je nad nami. No jasné. Ale musíme povedať, jak hovoria v tých videách, že keby som po tomto videu ste sa dozvedeli, že som spáchal samovraždu, tak som ju nespáchal, zobrala ma vláda. Vieš čo sa... Hej, no. Čiže keď sa stratíme, tak viete, jak sme skončili. Je to tak. No, ale ja sa ťa idem tiež pýtať, nie? Dobre. Si to prepisovala, alebo? Nie, ja to neviem prečítať. Či si myslíš, že tieto látky sem na Zem boli vložené vyššou inteligenciou, aby sme pochopili o niečo viac, ako to tu funguje? Nie, nemyslím si to, ale podľa mňa boli vyššou mocou alebo vyššími entitami ľuďom ukázané. Že sú tu. OK. A boli ukázané, že napríklad ich naučili, že napríklad ayahuasca, toto je liána a keď ju spojíte s týmto a s týmto, budete vidieť také a také veci. Alebo že ukázali človekom, ľuďom hríby a že vlastne oni mohli byť tí, čo to nie, že sem priniesli, to sa mi nezdá nejak, ale skôr, že mohli ukázať ľuďom. Samozrejme, že ľudia mohli dojsť ku všetkému pokus omyl, proste jedli všetko, čo ich napadlo, ale došli k určitej veci, čo im spôsobila, že z toho mám halucinácie, poďme to brať ako medicínu. Ale podľa mňa, keď už sa bavíme o nejakých entitách, tak podľa mňa skôr, že tie entity vedeli, že čo tie rastliny robia a nám ich ukázali. Neviem, aký máš na to názor ty. Prikláňam sa k tebe. Ja som to iba čítala v knižke raz, ale nepamätám si už presne, ak tam bolo napísané, ale... No ale tam to bolo... Či? To boli šamanské rituály a techniky. Okay. Šamanské techniky a rituály. No a
možno som to iba zle ako tú otázku položila a možno to bolo tak, ako si to ty ako povedal, ale bolo tam povedané niečo, že oni sem dali tie rastliny nejakým spôsobom, nejaké tie vyššie bytosti. Ako, ale záleží, O či hryboch sa to dosť hovorí. No, O hryboch táto teória dosť koluje. Lebo zober si, jak vyzerajú hríby. Reálne nevyzerajú ako z tohto sveta, dajme tomu. Vyzerajú úplne inak ako rastliny, ako... ale akože všetky hryby. Všetky hríby. No. Je to zaujímavé, že Tak to je vlastný druh v podstate. je to vlastný druh, hej, no. A na Slovensku inak máme najsilnejší druh hríbov v strednej Európe, pokiaľ nie v celej Európe. Psilocybe cervica, hej. A má 20 mg, robil sa český výskum, má 20 mg na 1 gram sušiny a 20 mg psilocybínu sa podáva aj na psychedelickej terapii. Takže si zoberte, že v 1 grame sušiny môžete mať až 20 mg psilocybínu. To som nevedela, že to máme. Máme najsilnejšiu. A na tom bude ale niečo podľa mňa. Že to tu zrovna máme my. Máme Ale veľmi tak Slovensko má ale celkom bohaté veci, ako bohatú prírodu, tak vieš, aj históriu, že není to len tak, akože. Jasné, máme rastliny aj ako je durman, lúkovec, mandragora, ešte napríklad, čo by sme mohli mať také psychedelické, máme huby, máme rôzne narkotické rastliny, čiže máme tých aj psychedelických rastlín na Slovensku dosť, ale tá Južná Amerika, tam máte San Pedro, máte tam ayahuasku, také príjemné, túlkavé a my tu máme také, že medzi smrťou a tripom je veľmi, veľmi tenká hranica. Čiže my tu máme skôr také, že mám fakt nakopuriť, no. Ale stále nevieme tú pravdu, čiže áno, mohli byť aj prinesené tými vyššími mocami. Jasné, že mohli. Ako je tam pravdepodobnosť, podľa mňa, že ako vždy je pravdepodobnosť asi. A to nikdy nezistíme, vieš. No veď nie, no. Jedine, že by si sa tých hríbov opýtala. No to môžeš. No, to sa dá inak, no. Tak zober si, že ty keď to konzumuješ, áno, to rastie zo zeme, ktorá tu je strašne dlho a všetky tie informácie, čo sú uložené v tej zemi, sú vlastne aj v tej hubičke, čo konzumuješ. Áno, jasné. To sú informácie a oni tie mycelia sú vlastne pod nami všade. To mycelium je pod zemou všade úplne a komunikuje medzi sebou. Čiže to, čo sa stane o 100 metrov, tak vedia aj huby, čo budú rásť tu, pretože to mycelium je pod celou zemou. To je jak prešpekulované, ale... No, to je extrém. Ďalšie video sa bude volať Hubaři na stopu. Poďme zbierať. Myslíš si, že by psychedelické látky mohli byť u nás legalizované Určite. na nejaké terapeutické účely? Na terapeutické účely áno. Terapia už sa robí s ketamínom, s esketamínom, čo sa predáva ako sprej do nosa. Ja keď som bol na psychiatrii, mi bola ukázaná miestnosť, v ktorej sa lieči infúzne podávaným ketamínom. Lieči sa tým v Čechách už, lieči sa aj hríbami a mali povolenie na 4 prvých ľuďoch liečbu posttraumatickej stresovej poruchy z MDMA, z extázov, ako prvý v Európe. A na Slovensku zatiaľ povolený ketamín a už sa zvažovalo aj tie huby, ako v Čechách, ale zatiaľ to neprešlo. Ale myslím si, že určite by to malo byť zlegalizované a čím skorej, pretože tie výsledky sú ohromujúce. Tie výsledky sú fakt, že neskutočné, čo sa týka, jeden psychedelický trip vám môže vyliečiť traumy, ktoré by ste zaháňali, alebo by ste sa snažili vyriešiť tou hovornou terapiou, rozhovorom 20 rokov a liekmi 20 rokov. Stačí vám jeden zážitok na hubách alebo na ketamíne a podobne. A ten esketamín funguje tak, že vlastne ak máte strašne zlý depresívny stav, tak si to nastrikate do nosa a vlastne na chvíľku sa vám uľaví. Že zaberá rýchlo, naozaj rýchlo, ako droga proste. Môžete si to vyhľadať, esketamín sa to volá. Takže áno, určite podľa mňa, podľa teba, hej? No, ja si myslím, že určite hej. Má to potenciál liečiť a pomôcť ľuďom. Keď to je v správnych rukách. A je to v lekárskom prostredí, vieš, že je to v bezpečnom prostredí
kde máš odborníkov, máš tam zároveň psychológov a máš tam psychiatra, keby sa niečo aj zvrtlo. To znamená, že si pod... To znamená, že si pod... To znamená, že si pod totálnou... Goddamn, no. Že si pod totálnou ochranou. Ako... Hej, máš tam lieky na skľudnenie, keby sa niečo stalo, máš tam antipsychotika, keby sa ti spustila psychóza. Zároveň tie rozhovory predtým, máš niekoľko terapií, máš tam výsledky, že nemáš predispozíciu na tú psychózu a podobne. A na Slovensku, ľudia, povedzme si, na Slovensku sa k tomuto dostaneme možno, keď padne vláda za 40 rokov. Zatiaľ si robte terapiu sami v lese, hej. takže asi tak to vidím do budúcna. Ale ako hovorí Sofka, áno, súhlasím, že by malo byť toto povolené. A sme dosť pozadu s inými krajinami. No jasné, že sa ako... to nerobí. Preto všetci odchádzajú do Južnej Ameriky a na tie ayahuaskové ceremónie. Samozrejme aj tam bolo koľkokrát ublížené ľuďom, ale väčšinou tí ľudia brali antidepresíva, nepovedali o tom. Alebo mali predispozície na psychózu a podobne. Každý človek je iný. Takže tak, aby som neodchádzal moc od otázky, ale zase. Ale mne ale príde, že ľudia tu na Slovensku sú takí voči tomu uzavretí. Akože veľké percentu. No, že to majú v tej sekcii drogy a fet a moc. No, LSD napríklad je v sekcii 1, kde je vlastne kokain a tvrdé najtvrdšie drogy. Vlastne nie, tam kokain není, ten je v druhej kategórii s pervitínom. A predtým je LSD, že je to silnejšie ako pervitín a kokain. Akože ale chápem, lebo silnejšie to je proste v tom, že... Že vidíš, no. áno, ale že by to dali do kategórie, ktorá je vyššie pred tvrdými drogami, ako je pervitín, tak to už je docela, to už o niečom hovorí. To je nespravodlivé. Hej. Voči LSD. No, prepáč. Kde si sa prvýkrát dozvedel o psychedelikách, alebo ako si sa o nich prvýkrát dozvedel? No už od malička som počul o lisohlavkách, pretože sa o tom rozprávalo. Čiže asi od mala som vedel, že tie huby sú. Nevedel som, že meskalinové kaktusy existujú, to som sa dozvedel až v knižke, tam začala celá moja éra testovania kaktusov potom. A dozvedel som sa o ostatných z knížiek. A pre mňa to bola fakt, že rabbit hole, už od 15 som prečítal, môžem povedať, že aspoň 70 kníh, ktoré sú určité čisto psychedelikám. A takže áno, skôr z knížiek. A prvé viem, že boli huby, to bola aj moja prvá knižka a volala sa niečo, že kouzelné houby alebo niečo také. Tam bola vysvetlená história, užívanie, šamanské rituály a podobne. A potom bola knižka od Alberta Vojtecha Friča, kaktusy a ich narkotické účinky. Tam som sa dozvedel, som bol úplne v prdeli. Že proste kaktus, čo má proste, že kaktus, po ktorom 18 hodín máš stavy a že kaktus, ktorý ti dokáže halucinácie a bol som úžasnutý tým a teraz ich pestujem. Na Slovensku sú legálne pestovať, ok, lebo na Slovensku neobsahujú meskalín, to musím povedať už dopredu, ale hej, a bol som tým tak osadnutý, že vlastne som nič iné nerobil, len som čítal od 15 odbornú literatúru o tomto a nevedel som prečítať nič iné, len toto. A my sme boli vlastne, to ma doviedlo aj na vysokú školu, lebo my sme boli v istom ročníku na psychológii. Áno. A obaja sme dropli. Obaja sme dropli. Teraz točíme na YouTube. Inak my sa dneska vidíme asi po... Asi 4 roky, no. 4-5 rokov. Hej. 4. Asi 4. Asi po 4 rokoch sa vidíme dneska. Takže... A úplne spontánne. Hej. Takže asi toľko od nás k psychedelikám a... Jo, to asi stačilo. Hej, a hovoríme, čisto to bolo na tí účely oboznámenia. Nenavádzali sme, čo sa týka dávkovania, sme len vysvetlili, čo je také vhodné v rámci harm reduction, ale všetky tieto informácie, čo sme povedali my, sú dostupné voľne v literatúre na internete. Takže akože nerobili sme nič nelegálneho, keď to tak zoberieš. No nie.
No, Nerobím. dúfam, že sa vám video páčilo. Jo. Dúfame, že sme vás nenudili a že sme vás niečo nové naučili. A dávajte si na seba pozor. A jak hovoril Terence McKenna, be careful but take it. No, Nie, je to tak. OK, takže tak asi. Peace, love, unity. Yes. Ahojte. Čaute.